Čo si spred 100 rokov miestni poznajú len z rozprávania. Môj otec bol zajatý, bol v lágru, tak rozprával hej o tom, jak to bolo, hej, že z jednej strany, tu z tejto strany boli Rusia, z druhej boli Nemci. A to išli muž proti mužovi, píchal jeden do druhého. Na tomto cintoríne je pochovaných viac vojakov ako civilistov. Je ich vyše 2000. Vojenský cintorín časom splynul s obecným pohrebiskom, i keď pôvodná časť je viditeľná. V rámci medzivládnych dohôd ju obnovili vojaci Bundeswehru a slovenské ozbrojené sily. Finančne pomohla aj Ruská federácia. Ťažko odlišiť, že tu je rakúsko-uhorský vojak, tu je nemecký, tu ruský. Sú pochovaní spoločne. Staráme sa o hroby našich padlých tak, ako by sa starala každá krajina na svete. Zavezujú nás k tomu naše princípy. Sme tu preto, aby sa také niečo už nezopakovalo a aby sme nanovo dali úctu všetkým padlým. Takto opravili už takmer 30 pohrebísk. Náklady na opravu jedného sa pohybujú okolo 10 000 eur. O ďalšiu údržbu sa potom starajú obce. Rezort vnútra im však na ňu prispieva. V súvislosti so s tým výročím skončenia Prvej svetovej vojny rezort sumu v rozpočte navýšil o 200 000 eur. Každoročne prispievame obciam zo zákona na starostlivosť vojnové hroby, aby boli udržiavané sumou okolo 400 000 eur. A v prípade, že pomníky sú nejakým spôsobom poškodené alebo je treba do nich investovať, prispievame každoročne okolo 100 000 eur. Cintorín v Čabalovciach však nie je počtom pochovaných vojakov najväčší. Ten je v susednom Stropkovskom okrese nad obcou Veľkrop a už je po rekonštrukcii. Opravovali ho však bez pomoci zahraničných vlád, len historici, nadšenci a dobrovoľníci z klubu vojenskej histórie Beskydy. Trvalo im to 10 rokov. Cintorín je však väčší ako Slavín. Na ploche cintorína je pochovaných až 8662 vojakov rakúsko-uhorskej a ruskej armády. Žiaľ, iba 11 vojakov vieme identifikovať podľa mena. 6 okresov na severovýchode Slovenska priamo zasiahli boje počas Prvej svetovej vojny. Od novembra 1914 do mája 1915 tu padlo až 50 000 vojakov. Diana Murdziková, RTVS.